Viete nám povedať, ako sa líši bežná voda z kohútika od čistenej, prefiltrovanej vody? Určite áno, ako voda z vodovodného kohútika a filtrovaná voda je veľký rozdiel. Čo sa týka tej upravenej vody, hlavným rozdielom je to, že tá základná úprava by mala byť v každej domácnosti a tá základná úprava zbavuje tú vodu z kohútika minimálne toho chlóru, mechanických nečistôt, a ak je to ešte príplatkové, tak v tom prípade aj ťažkých kovov. To je hlavný rozdiel medzi tou neupravenou a upravenou vodou. Od akého veku je táto voda vhodná a čo mne ako mladej babe môže táto voda teda priniesť? Je vhodná od akéhokoľvek mladého veku. V podstate deťurence by mali piť väčšinou čistú vodu, aby to bolo dobre pre ich zdravie. Prejdem k tomu staršiemu veku, to znamená u vás takých 15-16 rokov, lebo po tej úprave vyzeráte veľmi dobre, takisto ako tá voda. Je dôležité z toho hľadiska, aby ten organizmus bol vždy zavodnený, a dostal tú energiu, lebo tá voda udržiava celé to telo v podstate ako keby v energickom stave. To znamená, pokožka je pružná, človek sa lepšie cíti. To svalstvo má takisto dostatočné množstvo energie. To je to, že keď mladý človek dodrží ten pitný režim, nie s kolou, nie s osladenými nápojmi, ale s čistou vodou, tak ten organizmus je vždy dostatočne energeticky pripravený. Viete mi povedať, na čo je tento prístroj? Tento prístroj, alebo tzv. Pultový filter, je na to, aby v každej domácnosti, ktorá má mestskú vodu, dokázal tú vodu prefiltrovať. To znamená mechanické nečistoty, dechlorácia a zbaví vodu ťažkých kovov. No ja mám pre vás jedno prekvapenie. A tento prístroj v podstate vy dostávate na mesiac ako na používanie a k tomu získavate aj túto poukážku v hodnote 100 € na jeho zakúpenie potom. Gratulujem vám.